Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 5 životov, 3 napovedy, žiadne platné ovplyvnenie. To napísal román Eugen Onegin, Puškin. V rozprávke Princezna z mlyna nevystupovala táto postava. Drak by, že by tam nebol. Spieval pieseň Sviečky vo vetre princeznej Diane na pohrebe. Jeho meno Elton John. Ktorý štát zemepise nepatrí medzi ostatné? Libanon, Mianmarsko, Suriname a Amerike. Južnej, takže peťka. Za ktoré miesto získate zemiakovú medailu za štvrté? Názov českej komédie s Hanou Ružičkou v hlavnej role sa volá Trhala fialky dynamitem. V akom oceáne sa nachádza Beringové more? V Severnom ľadovom? Alebo už je to Atlantický, dám Severný ľadový. Tichom. Beringové je v tichom. Hneď sa mi to nezdalo. Beringové tichom. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? O 25, o 34 väčšie. 25, 34. A čo ďalej? O 25, o 34, o 53. Nie, o 53, o 43. A potom o 52. Rastie to po 9. Takže o 61 bude 220. Ktorá rieka nepreteká Talianskom? Arno, Adda. Dal by som, že Adige, ale dám hlasovanie. Tarn neprechádza, alebo nepreteká Taliansko. Tarn. Adige ide. No, toto budem sa snažiť urobiť. Iba jedna otázka. A 4x toľko bodov. Škoda, že som sa napovedu minul. Podmienkou založenia politickej strany nie je. Vek 21 rokov. Dobre. To som rád. Koľko čísiel 0 je na obrázku? Je to červená farba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ktorý termín nie je označením strany? Priamka. V ktorom roku sa prvýkrát konali preteky majstrovstva sveta Formuly 1 50? Jadro atomu tvoria protóny a neutróny. Koliesko číslo 1 je v smere hodinových. Proti smere pôjde dvojka, štvorka, šeska, osmička, čiže 4. Banské more. Dáme tiché. A je tam aj to Beringovo. Ktoré číslo zastupujú 4 kosatky? Kosatka, kosatka plus 10. 11. Sa rovná 10 plus 1. To by šlo.
Takže 4 jednotky. Toto. To ležilová rozprávka princezna Zemlejna. Troška. V druhom roku začala vojna vo Vietname. 53. 55-56. Tam je 55. Vlastne 10 rokov po vojne druhej. Kde v tele nájdeme nákovku? Malo by to byť uchu. Slovenský herec s námysomi fúzikmi sa volal Satinský. To bolo v čele USA, keď začala vojna vo Vietname. Truman. Nie Eisenhower alebo Johnson. Dáme Eisenhower. Ktorý obrazok je rovnaký. Ideme na vlasy 3. Jednotka vypadá. Toto by mohlo byť. To sú nejaké zvláštne. Jednotka 4. Fuč. To zostáva 2, 3, 5, 6. Tu chýba ryba, takže 2. Tu chýba rak. 2, 6. A čím sa vyšší 2 a 6? Ruky rovnako. Tu chýba klepeto, takže 6. Akom hlavnom meste môžeme nájsť Brandenburskú bránu v Berlíne? Akú skratku má terabyte? TB. Tu napísal a hral pieseň Rosa na kolejích Babi Daniek. Aké bajné zviera nájde Harry Potter v tajomnej komiate? Baziliška. Baziliška. Typujem, že samé jednotky, len také to ani nie je. Tak čo to je? 1864. Súčet 19. V ďalšom radu súčet 12. Potom súčet 9. 19, 12, 9. No, pasovala by dvojka, len také. Tu nie je. 4, 6, 8, 9, 10, 11. 19, 12, 9. 9 je aj tu. Tu ideme po stupcoch 1, 9, 16, 1, 9, 16, narast 8, narast 7, 6, 6 a 8 je 14, aby to bolo 6, potrebujem 22, takže by osmička. Že by to naozaj tak bolo po tých slupcoch. Čo oči nevidia, to srdce neboli. Moderátor Aleš Lehký pôsobí chlapčenskej kapele Lunetik, ktorý európsky rod unasládol od roku 1526 až 1918 Habsburgovci. Aké je obľúbené jedlo komiksového kocúra Garfielda? Lasagne. Kde sa nachádza Lednicko-Valtický areál? V Moravskom kraji. Dokument, ktorý je zrovnoprávne katolické a nekatolické náboženstvo, sa nazýva
dekret kutnorski. Rudolfo Majestat. Rudolfo Majestat. Opakovanie rovnaký slov na začiatku verša. Dal by som anafora. Aké krajiny je hlavným mestom Seoul, Južnej Koreji? Ktorý obrázok je rovnaký? Ideme na prsty. 5. 5, 5. Dvojka vypadá. Ostatné zostávajú na nohy. 5 vypadá. Takže 5 sú fuč. 1, 3, 4, 6. Ideme na klobúk. 1, 3, 4, 6. To sú dve. Klobúk vyzerá, že majú. Tu chýbajú tie guličky. Tak zostáva 3, 4, 6. 3, 4, 6. Ideme. Chýbajú kvetky. Tu chýba ten spodok, ktorý štvorka to vyzerá byť. Ktorý spíval na teba pesničku Rúže z Texasu. Valdemar Matuška. Už skončil štvornásobok. Mi chýba 154 bodov do striebornej. Vrana by malo byť G-čko. 4x4 v automobilovom priemysle. Pohon na všetky 4 kolesa. V tom roku bola založená sociálna sieť Twitter. Bez bez 5. 2006. 2006 Twitter. Knihu o svojich rodičoch pomenoval Bohumil Hrabal. Nežný barbar. Nie. Postřížiny. Jaj. Postřížiny. Ešte jeden život. Predala nevesta Bedřich Smetana. Sever. Nord. Čo tam patrí? Keď to dám dokopy, to vlastne sčítanie. Takže budú vlastne takéto v každom rohu. Šeska. Ako sa nazýva hormón, ktorý znižuje hladinu cukru v krvi a majú ho nedostatok diabetici inzulín. Ktoré do strávke zaznela pieseň Karla Gotta. Kde pak ty vtáčku hnízdo máš? Tri oriešky. Čo patrí miesto otáznika? Tri plus 5 je 8, plus 2 je 10, plus 4 je 14. 14. Aká rieka preteká obcov Štepánov nad Svratkou? Ako sa volá skupina, kde pôsobili Jakub Prachaš a Vojta Dyk? Najviac zalesnený štát Európy je Fínsko. Ako firmou sa spája meno Steve Jobs, Apple. Hokej môže mať každý tým pri zápase maximálne koľko hráčov. 5 a brankári 6, nie? Najbližšie k slnku je Merkúr. Koľko bodiek máme na miesto otáznika? 4, 3. 4 minus 3 je 1. 6 minus 4 je 2. 5 minus 2. A tuto nepasuje. A nepasuje to ani som prvom. Šš. 4 a 3 je 7.
4.1 je 5, 3.2 je 5, 6.2 je 8, 4.4 je 8. 5.1 je 6. Niečo vychádza, niečo nie. 5.3 je 8, 6.2 je 8. Dáme dvojku. Nápoveda. Dvojka nie, 0 alebo 3. 0 alebo 3. 3 a 3 je 6. To by pasovalo. 2, 1 sú 3. Už to nepasuje tu a nepasuje to už tu. 3 a 3 je 6, dáme trojku. Bola to 0. Prečo 0? 0. Takže končíme.